Každú cenu pre ľudí v chudobnejších regiónoch Slovenska priorita. Pri šetrení ale niektorí porušujú zákony. Napríklad pri likvidácii stavebného odpadu. Na zberných dvoroch sa platí. V prírode je to zadarmo, ak vás nechytia. Toto, čo vidíte za mnou, je Čingov, brána do slovenského raja. Spôsob, akým jednu z príjazdových ciest do tejto brány v úvodzovkách skrášil zatiaľ neznámy páchateľ, nemôže nazvať inak ako drzosťou a ešte raz drzosťou. Včera ráno som touto cestou išla asi o 8. Bolo tu prázdne, úplne zelené, pekne. O 11. mi volal pán poslanec, že niekto nám vysypal fúru škrydlých. Pre obec to znamená jediné. Budeme museli to podľa zákona o odpadoch zlikvidovať to a ďalšie náklady pre obec. S pracovníčkou stavebného úradu prešli celé spišské Tomášovce, ale nenašli dom, na ktorom by niekto menil strechu. Viník bude z niektorej zo susedných obcí. Prísť do slovenského rája si myslím, že chodia len turisti. Ale že tu už chodia aj blbci, ktorí nám tu vysypú bordel, tak to už je drzosť riadna. Vysypaním škrydle sa ale protizákonné aktivity na Čingovskej lúke neskončili. Ďalší drzák zobral a pekne to vypanieroval, nasypal na to zem. Z jednej strany slovenského rája upratujeme po neprispôsobivých a ďalší neprispôsobiví nám tu na to háču tie smeti. Po viníkovi už pátra aj polícia. Starostka zastavuje vodičov aut, ktoré tadiaľto pravidelne chodia. Taký malý nakladač, on to prehľadal púd, cez obed to dával, na to dával aj pravdu. Ja prečo dohodať? Starosta prosí svedkov vzniku čiernej skládky, aby jej poskytli akékoľvek informácie. Viac než v iných prípadoch chce, aby pôvodcu potrestali. Zo slovenského raja Marek Baláš, televízia Markíza.